V Košiciach sa diskutovalo o rozpočte Európskej únie na najbližších 7 rokov. Na podujatí vystúpili poslanci Európskeho parlamentu, ale aj predstavitelia vlády a Národnej rady Slovenskej republiky. Projekt s názvom Európsky parlament prichádza k vám realizuje u nás informačná kancelária Európskeho parlamentu na Slovensku. V rámci neho navštevujú europoslanci a zástupcovia štátu mestá po celej krajine a diskutujú s občanmi na rôzne témy týkajúce sa Európskej únie. Tento týždeň sa toto regionálne diskusné fórum konalo na pôde Technickej univerzity v Košiciach. S cieľom priniesť Európsky parlament a jeho europoslancov bližšie do regiónu východoslovenského kraja a poukázať na všetky rozhodnutia, ktoré prijíma Európsky parlament a ktoré naozaj majú vplyv na každodenný život ľudí. Dnes budeme hovoriť o rozpočte, ja konkrétne o regionálnom rozvoji, čo to znamená hlavne pre Slovensko, pre budúci finančný rámec, ako na tom Slovensko bude, aké budeme mať fondy, čo budeme môcť čerpať, takže ja sa teším na túto besedu. Diskusné fóra v rámci projektu Európsky parlament prichádza k vám sa na Slovensku konali už vo viacerých mestách. Tam občania častokrát kládli podobné otázky, takže europoslanci presne vedeli, aké témy budú Košičanov zaujímať. Ja si myslím, že sa budú pýtať na euro, ale budú sa pýtať na to, prečo Slovensko pomáha iným krajinám, ktoré sú treba bohatšie, a že sa budú pýtať aj na veci, ktoré ich zaujímajú treba z hľadiska budúceho uplatnenia v Európe, možnosti zamestnať sa, pohybovať sa a tak ďalej. Slovensko zaznamenalo aj v minulých voľbách najnižšiu volebnú účasť a preto by sme boli radi, keby aj takýmito diskusiami sme prispeli k tomu, že tá účasť vo voľbách sa nakoniec podarí zvýšiť. Najbližšie voľby do Európskeho parlamentu sa budú konať v máji 2014. Dovtedy však čaká súčasných europoslancov ešte množstvo práce, a to napríklad schválenie rozpočtu Európskej únie na najbližších 7 rokov. To by mali stihnúť najneskôr tento rok v júli.